Bam, čaute, ja vás vítam pri novom vlogu z novej helmy. Verím, že ma lepšie počuť ako pred tými pár rokmi. Ja už som aktuálne na ceste za Adrianom. Mali by sme sa niekde stretnúť, mal by mi ísť oproti. Je to zvláštne sa zase rozprávať sám so sebou v helme. Ale máme novinky. Zaobstaral som si interkom, čiže už sa budeme vedieť rozprávať aj s Adrianom, lebo on tiež má. Som veľmi rád, že má. Ideme teraz smerom na Medzány. Uvidíme, kde sa stretneme. Už som mu pred chvíľou volal, že už vyťahuje motorku, tak uvidíme. Názov dnešného videa, ktorý ste si asi prečítali, predpokladám, už napovedá o tom, čo dnes ideme robiť, respektíve o čom to video bude. Adriana idem naučiť nejaký základný posed, základné návyky, ktoré by si mohol osvojiť, nakoľko je začiatočník, a rád by som mu tieto veci odovzdal. Hneď takto na úvod poviem, že nie je to návod na správnu jazdu, ale ani na špatnú. Je to návod, ako sa jazdí dobre mne, a je najlepšie, keď si to každý vyskúša na svojej koži. Ja tiež nie som profesionál v jazdení, jazdím tak, ako sa jazdí dobre mne, aké mám navyky ja. Adrianovi o tom porozprávam, uvidíme, čo si z toho zoberie alebo nezoberie do budúceho jazdenia. Každopádne každý postreh alebo rady a tipy, možno aj pre mňa, rád uvítam v komentároch, čiže môžete sa kľudne rozpísať, budem vďačný. Áno, okej. Cyklistické chodníky neexistujú, musíme jazdiť po cestách. Ale celkom mám rád cyklistov, však ja si myslím, že aj oni majú radi mňa. Však stále, keď idem kolo nich a urobím že niečo také, tak mi ukážu, že som jednotka. Akurát, že neviem, prečo to ukazujú prostredným prstom. Asi, že je najväčší, tak aby som to videl v spätnom zrkadle. Tu je Bronx. Dúfam, že nebudú nejaké kamene hádzať, jak je zvykom, alebo nejakí psi, že tu vybehnú. Ľudia z kostola a takto na motorke. Nidak nie. Už je tu. Ja sa otočím, však mám priestor, auta nejdú. Až do travy, to som nechcel. A pome. Oj, pozor. Pred chvíľou som nehovoril, že je to amatér. Takže v plnej kráse jeho Yamaha MT-07. No co, kolego? Ešte ti musím dať 5, ne? Povedz na co. Raz. No, už si tu. Vom, no. Chceš ešte? Pôjdeš predo mnou, budem ti hovoriť čo a jak. Keď si niečo všimnem, nehovorím, že moje jazdenie je dokonalé, ale budem sa ti snažiť akože odovzdať to čo najviac, že čo tú reč tela, keď budem čítať zozadu, že možno si dať čo všimnem a ti poradím. OK? A ja mám smerovku zapnutú, čo nehovoríš? A teraz bude to video ešte zvláštnejšie pre vás ako pre divákov, lebo ja sa rozprávam s Adrianom cez interkom a ja tu splietam proste všetko. S ním vediem debatu a vy nebudete vedieť o čom. No? Jaký život, taký rap. Ty vole. Kamienky tu môžu byť. Opatrne. No, ideme smerom na úložu teraz, hej. Si za mnou? Si tam. A teraz už, hej, ťahám tú bradu. Ku tomu spätnému zrkadlu. Musím podotknúť, že ešte máme čerstvé gumy, ktoré sme si prezuli.
v Midgarde, v Mezano, odporúčam. A na nových pneumatikách sa nachádza ešte taký konzervačný film, ktorý musíme zjazdiť prv. Preto sa teraz ešte nebudeme tak nejak náhliť a budeme to krotiť aj na plyne, aj na naklonoch. A ako náhle ten konzervačný film zjazdíme, tak potom už môžeš trénovať na 100%. A teraz tu máme už pravú zakrutu, vrácak, podradíme, pribrzdujeme pred zakrutou a zase trošku vysadnem z motorky a pozerám tam, kde idem. OK. Tu poď predo mňa. To je tá istá zakruta, vrácak, ale ľavý, hej. Pribrzdiť. Podrádiť. Trošku vysadnúť z toho sedla, nech to telo pracuje. Tak. Kamienky tu môžu byť, hej. Aj lietajú ti od kolesa kamienky, čiže opatrnejšie. No zase v týchto zakrutách nemáš takú rýchlosť, že by si dokázal tak vysádať, hej. Ale gro je tá reč tela, ty musíš s tým telom pracovať, lebo ty motorku len náhneš, ale inak robí všetko telo, hej. A pohľad. Keď budeš pozerať pod seba, tak je to na hovno. A nestrieľaj do mňa kamienky, som ti nedovolil. No, tu budú pekné zakrutky, už začínajú. No a skús, hej, si dobre rozbehnutý, ťahaj tú brádu. Ku spätnému. Aj ti to pomôže v tom naklone, podľa mňa, že sa nebudeš tak cítiť naklonený, vieš? Pri brzdi si v zakrute nikdy nebrzdiť, jasné? A ťaháš tú hlavu, ťaháš. A tú ruku ťaháš k zemi, ten lakeť k zemi ešte, hej? To ty tak strieľaš. Ja to počul, že on na život od výfuku, ale ešte aj v interkome. Ešte ti dám taký tip, že keby z dajakého dvora vybehol pes alebo dajaká koňomačka, tak pribrzdiť a obmedzovať, vytlačiť spojku a obmedzovať. Veľakrát sa mi to stalo a veľakrát ma to zachránilo. No, som ti sľúbil zakruty, to už budú. Takže začíname praváčkou. Zatiaľ skúšaj tú brádu a lakeť dole, hej. Nie tak kolo krajnice, si blízko. Dobre, dobre. No poď a ťahaj to. A pravá hneď. Pekne, už to trošku chytáš. A zase pravá, taká prúčia. Vľavo vidíš všetko. Hej, tam bývaš, no, hej, tam kde. No jak sa ti to páčilo? Zatiaľ okej, jedna to zakrúta, čo tam bola, keď išlo auto oproti, tak vtedy som ja si tak nikam, ale som bol to staršie tam, ale okej. Dobre si išiel, dobre, už ten náklon, aj tam si pár náklonov už mal takých pekných, sa mi to páčilo. Určite pomáha to vysadanie, len zase na vysadanie musíš mať aj tú rýchlosť. Jak vysadám, necítim, že mám taký veľký náklon a tým pádom viem ísť ešte sa, tak mysľou, psychika tak funguje, že ešte si to viem nakloniť. Toto sa mi páči, že tá práca tela, jak tú motorku ovláda. Že to je 90%. Takže, ale dobre, si už ktoré naklony tam pekne dal. Vom, motherfucker. A po serpasiky ešte nemáš také, že silné, ale sú tam. No a teraz si môžeš vybrať, buď ideme na Levoču, alebo na Spišské Podhradie.